Čaute ľudia, dneska si zahráme Fortnite, ne Fortnite, ale Fortnite. A to je taká minihra v Robloxe. Pokiaľ ho hrávate, tak je to super. Každopádne dneska ho budem natáčať, ako vidíte. A pokúsim sa byť niečo najlepšie. Už aj som. Tak. Ďakujeme za pozornosť, koniec zoznamu. Dobre, každopádne dneska sa pokúsim dať 350 kg. Rastet. Zbanička. Sorry, som sa zastavil. Čo to aj ide? Toto čo tu je, prosím vás? Ty kto si? Nejaký Janko? Z kráľovnice? Ja vám sa to vidíš? No vidíš. Čo? Auč. Šúchaj. Vedľa jak to jede. Opäť sme bezpečí. Tak vezme. Tak vezme. Kdybycha by si musel zabiť. Nebudeme sa, sorry. Som bol jen bak. To mi sa dohrievať. Ja by som bol taký frajer jak ty. Ty čo tam? Čakaj na mňa. Znovu na tvári. Janko. Hej, chcem toto. Ďakujem. Ale kam jeden ňohu. Čo je? OK. Musíte byť nečakaj. Zaraz už tu nejsou. To čo místo? To je tedy proste ty kokos, ja mám nohy, vycpíchni to. Bude taký šulien, bol viacej. Keď som sa zabavil. Si chacha už umieram. No konečne som ho prvý trafil, ale... To zase to je! To je raz to, no, za... Však sa to poslal som tam stenu, nevadí. Janko mi zničil, ďakujeme. No ďakujem. No vidíš, konečne som zabil. Počkaj, typek si tu stáva bejsku. Hej, kto je čo? Ja som to mohol zničiť, ja mohol to padnúť na teba. Ježiš. To je takáto škaredá týpka ma zabije. Ešte vidím. Bude som ťa zabil. Si mal také nervy a hovady. Tak umri už. Čo si nesmrteľ? To je neskutočné. Takáto má stream sniperka, či kto to je. A to zabije. Tak konečne umrel. Nejaký Janko. Skrytý to na hlavu. Vyskočíme cez okno, zabijeme ho.
To sa nedá, kamoško. To sa proste nedá, ma zabije. Na čo som vravel? Dobrý si šurkanu na pamienku. Čo som? No konečne. Máte taký problém? Skápoš. No konečne. Ja nechcem aj ten tvoj granát launcher. Ja nechcem žiadny granáty, ten granáty nemám rád. Počúvaj, kto tu furt strieľa po mne? Čo za sádom? Začej. Svetbokšu. Dobre, to sme sa dohydlovali. Wow. She was a fairy. To ste nečakali, čo? Nedám fajty sú už. Čo treba nemyslím? Hráč. Jasne, broský, má jedno HPčko a zabije ma. No to je srap. Dali ho zabiť. Vantik. $50. 10 000. Koľko? Dobre. Na Duborské ešte niekto? Je. Granatír. Jau! Voda. Hlavne to háčne, ďakujem. Kamo je tu niekto? Svojím sa všetko tam hore srabovia. Tam je tu sraja. Sa nečudujem. Vyskočím vlastne vedieť, kde je ten typek. Čo tak skáčem tak? Kamo, čo s ním je tým pádom? No tu skáče už jeden typek, konečne vidím po ňu. Tak NPCčko zas. Rasputin. Vítaj, Rasputin. Čik, čik. Raz sme tu 10. Vole, Rasputin, už skáčeš? Nie, to je Rasputin, kto to je? Čo to je? Tu skáče nejaký Janko. To je ten Rasputin. Janka. Ja som sa zlákol. Ježišmar. Som dosral svojej síly. Kamo, Rasputin chce vieš aj strieľať. Wow, ty kokos, to čo odkal si mi to? Ďakujem. Kokos, to som nečakal od nejakého raka. Rasputin, nie Rasputin. Rasputin, tu si. Kokos, ešte tak. Zase tak. Rieka nejaká, ten Rasputináš. Teraz nás je koľko? Už 10 nás je zrazu.
Semi! Ty kokos, Semi, idem za tebou. Prečo zase teraz neviem vyskočiť, že som debil už? Kam ja si mi zasemím? Jak sa tam dostane? Zabíte ma niekto? Ja si mi zasemím, Semi. Poď sem. Bože, nevyskakuj tu. No víš, Semi si tam? Nej si asi. Čo som zabil som? Šulín. Malý. Pirátsky. Aj. Ježiš, serem na teba, ježiš. To jednému debilovi to pôjdem, ne? Vystávam v zrejme. Sem je mongo. Je to ešte sem? Kto ma zabil? Čiže som sa zabil sám? Tu je nejaký Gapabrovský skibidi Levandovský. Rasputina si mi zabil nejaký. Kašle môžem, kašle. Takže ľudia, čus a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia. Dovidenia.